Aj keď sa zdá, že 10 rokov nie je veľmi dlhá doba, musíme si povedať, že pred 10 rokmi Point Test Slovakia ešte tu v podstate nebola. Si myslím, prešli sme si naozaj veľkými zmenami, ktoré nastali, či už na Slovensku alebo vo svete. Ale už sme tu 10. rok, máme 34 partnerov, sú to práve oni, ktorí pomohli tomu, aby ten Point Test tých 10 rokov na Slovensku mohol fungovať. Volám sa Tomáš Rečičar, autoservis mám v Prešove. Volám sa Ladislav Švajcer, pochádzam zo Štúrova, tam mám aj firmu založenú, volá sa Autotek. Moje meno je Igor Imre, spoločnosť sa volá takisto ako ja. S Point Test spolupracujem asi 3/4 roka cca. Mal som známeho, ktorý mi odporúčal novozaloženú firmu s názvom Point Test a vravím, treba niekam patriť, ja idem to vyskúšať a zatiaľ to sa aj darí. Prinášajú nám stále nejaké nové veci, novinky, nové spolupráce. Sú to veľké možnosti, ako preraziť na trhu. Do spoločnosti Point Test som vstúpil preto, lebo ponúkli možnosť spolupracovať so všetkými výrobcami pneumatík bez nejakého daného limitu alebo nejakého stanoveného množstva odobratých pneumatík. Samozrejme, týchto prvých 10 rokov je pre nás len začiatok. A veríme tomu, že sa tu budeme môcť opäť stretnúť minimálne o tých 10 rokov. A nezabúdajme, no stress with Point Test.